Čus, moje meno je Showmaker a vítajte pri dnešnom let's play na hru Amnesia. Je to part 2 a ideme na to. Takže minule sme skončili, ak sa mi dobre zdá, nejakom tomto laboratórium si myslím, že to bolo, alebo neviem. Bola, keď sme skončili, musím si pozrieť asi. Nepozeral som sa naposledy, keď sme skončili. Zase, že to bolo laboratórium, takže ideme skapať dneska. Normálne taký rage quit. OK, takže bullshit. Please don't kill me. I'm little fucking girl. I don't love this. Toto je ešte také za kamančov. Ne. Toto si čornem. Ale Krista Boha už sa netras. Dobre. We can... a toto si zoberieme. Už to nie je také sexy. Oh man. Aha, to sa dá zobrať. What the fuck? Lol. To bol akože fail. Jak takto môžete nadvihnúť krabicu, ty vole. Lol. Jeee. Fajn, tu nič nebude. Fajn. Do pizdy. Toto nenávidím, nuda. Fajn. Ty už ma tu neser, že sa furt tu traseš jak moja sračka. Netras sa a neser ma. Ty vole, keď vyskočí nejaký zombík, tak ja dám normálne rage quit. Fú. Oh no. Oh no, bitches. Ja zdrhám odtiaľto. Toto není dobrý nápad. Teraz taký zombík, vole. Tak nič no. Fíjem, takže teraz pôjdeme asi... Myslím, že tam bol nejaký sklad vína. Ak si dobre pamätám ešte. What the fuck? What the fuck was that? What the fuck? Ja som mierne vystrašený. No chod tam ty kokot. Sorry. Fajn, máme olej a what is this shit? Tak. Takže palivo máme dočerpané a asi môžeme ísť ďalej. A priznám sa, že vôbec neviem, kam mám ísť. Keď už vám to mám rovno takto povedať. Ty tam buď ticho. Lebo tiedu dá medzi oči. No tak tam nejdeme. Ani ma nehne. Ja som dobre. Tam nemusíme furt liesť do každej miestnosti. Aj keby sme mohli získať olej, a to je nepodstatné. Máme ešte zapalovače na sviečky, takže pohoda. Ty boha, toto je taký rage quit, keď tam na mňa niečo vyletí. This is... Počuli ste to, čo ja? Oh no. On. Nuda. Ja to sú tieto sračky, tu robia zvuky. Čo? Left mouse? What? Nič. Skúsime ísť tam. Takže toto zavrieme. Neboli sme tu náhodou, či sa mi to iba zdá? Fajn. To čo bolo? To čo bol za zvuk?
Mám hrozný pocit, že sme tu boli. Skúsme sa vrátiť naspäť. Či je to možné. Fajn, došiel nám olej. Takže sme očividne v riti. Gazing into dark. Fajn, takže ideme to tam dole preskúmať. To sa nedá. Aha. Aha, sračka. Jole. Som jediný, kto sa tak bojí. Ale ne, ešte to nie je tak. What? Čo to bolo? Niečo sa mi tu zjavilo, že niečo mám urobiť. Neviem, mal som asi nejakú ilúziu. Ale ja mám hrozne pocit, že mám ísť sem. Shut up. Nemáme ísť tu? Fuj, to čo je? Bla bla, torn by hand tool. To je čo? Asi toto, ne? Aha. Fuj, to čo je za sračky? A ja neviem, čo tam mám dať do ryti na to. Nemáme cestu prejsť nejako? It can be torn by hand or tool. Aha. It is stout and pliant. Aha. Dobre, hovno som tomu rozumel, ale skúsim do toho drbnúť shooter. Krista. Toto nevyšlo. Dobre. Dobre, tak to nejde. Takže tu budeme blúdiť jak trtkovia. Počkať. Tuto keď sa niečo stane, tak sa doserem. Totálne rage quitnem preč. Počkať, tieto knihy, nič sa nedá s nimi robiť, že? Počkať. Táto kniha bude si na dve veci teraz. Ja toto neviem vôbec, čo je akože tá plazma, či čo to je. Idem to tu preskúmať, či sa to nedá ničo, či tu nič není. Nejaká vec. To rozbijem. Konečne som niečo mohol rozbiť v živote. Bez toho by ma za to niekto zdrbal. Tu si sadnem, viete čo? Ja tu sadnem a budem tu sedieť. Ale ne. Tu sme už nič nechali asi, že? No, takže vôbec neviem, kde sme. A mne sa počkať. Laboratórii. Neboli sme tam? Ne, tu sme neboli, dobre. Teda, aha. A s nejakým kľúčom to mám otvoriť. A ten kľúč sa nachádza neviem. Niekde v riti. Ty kokos, to si robíte srandu, že? Tam nebolo nič, to si pamätám. Čo je toto? Ty vole, ja fakt neviem. Ja som stratený. Tam dole sme boli. Nezdrhneme von? To čo bolo? Nemôžeme to rozbiť rukou ani s nástrojom. Dobre, posledný pokus s tým, že to idem rozbiť šutrom. Počkať. Nedá sa ani cez to prejsť. No, a píšu tam iba, že čo to je. Ale povedali, že nemôžeme to rozbiť
rukou, ani nástrojom. Čím tu mám rozbiť Boha? Toto sa nedá zobrať? Ne. Ja mám taký pocit, že sme totálne v riči. Kokos. To není možné. Krista. Toto je demokracia. To ani za komunistov nebolo takéto. Tam sa nemusíme vracať. Dobre, ideme ešte raz do laboratória. A keď tam nebude ten kľúčik, tak ja neviem fakt. Zase tie zvuky predkaté. Get out from this place! A však to sme prezerali, tam nič nebolo, takže ja fakt neviem. Bože, toto bude let's play, ak poďme srať. Kokos, tu fakt nikdy není ten škaredý kľúč. Ježiš, ja som lamer. To sa nedá. Na schodoch bola minulá jedna vec, tak teraz po každom schode len čumeč, tam je nejaký kľúč. To však nebolo na vrchu tohoto? Není. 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 Však to nikde není, Boha. Poďte tam dole. My sme prišli z dola. Dobre, idem sa pozrieť sem. Hi. Shut up. Dúfam, že tu už nebude tá ilúzia, čo tu... Fuj, lagy. Nechápem, prečo mám lagy. A ne, tu sme boli. Není tu nič. No, toto je marha. Toto není normálne. Fuck, bitch. Ja som vypustil nejakého ghosta určite. Tým sa totálne posral. Počkaj, kľúč. Do riti. This is really fucking game. To ste počuli? To ste počuli to, čo ja? Ty kokos. Fuj. Fuj. To bolo nechutné. No, tam sa nič nezmenilo. Tam sa akorát toho ducha škaredého vypustili. Ten, čo som tu našiel, hen. Kto by povedal, že tu bude vôbec niečo? No zober to už.
Cigo. Nedá sa s tým nič baviť. To je krysa biela. Toto sú vklady. To ináč tento hrad sa postupne zrúca ináč. Toto ináč. Jednej veci nechápem. Ako sa toto niekomu podarilo vymyslieť. Že vy ste nejaký pajac v hrade, kde vás niekto uväznil a on sa postupne rozpadá. A už nebude na nejakej party, vás uspal na 100 rokov. Ten lagý textúr, vole. Viete čo, ja tento let's play ukončím, lebo to bude dlhé a kým ja sa dostanem niekam, tak to potrvá veľmi dlho. Takže díky za pozretie let's playu a pokúsim sa pozrieť, že čo mám robiť a